Hey guys, get ready with me na karneval do školy. Ja pôjdem za Red Bull Girl, alebo teda budem mať čiernu sukňu, budem mať silonky, budem mať k tomu taký modrý crop top, tmavo modrý, lodičky. Ešte predtým, ako pôjdem do školy, si to na Red Bull pôjdem kúpiť. Guys, asi ste videli proste môj nejaký, že nový formát videí, že proste moje videá majú tak maximálne, že minútu, alebo že som proste taká viacej aktivnejšia a tak. Áno, chcem skúsiť nový formát videí a celkom dosť sa to uchytilo, takže ak to bude dobre, budem v tom pokračovať. Som asi nemala povedať, ale poviem to, mám naplánovanú jednu spoluprácu s jednou značkou. Nehovorím, že to nebude niečo veľké, ale že to ani nebude niečo malé. Môžete sa tešiť na dobré videá. Všetko si vysvetlíme a ukážeme potom. Toto bol len taký attention, hej, proste. Začala som viacej používať tento bronzer. A vyzerá to dosť dobre a naučila som sa s ním pracovať. Niekedy mi to ide trošku ťažšie, lebo niekedy mi dobre nejde ten štetec tak dobre uchopiť. Ale už je to dobré. Idem si urobiť, že očné tiene a idem použiť taký studený odtieň takých trblietok proste. Nič extra, len proste tak, hej. OK, mám to. Neviem. No, rýchlo si dám blush, takto všade. Hop, hop, hop. Dobre guys, make-up mám. Není to nič moc, ale je to proste dačo. Idem sa prezliecť a idem si dať tento. Kúpiť do obchodu Red Bull. Hej, a inak Red Bull vám dáva krídla. Dobre guys, idem si teraz rýchlo kúpiť Red Bull a potom sa vám ozvem. Zatím. Guys, už som došla. Toto je Red Bull, hej. Práve idem v lodičkách a vyzerám tak, že sa asi vykotí. Asi si teda určite dám tenisky, ale pre efekt si aj tie lodičky zoberiem. Ok guys, takže to je všetko. Bye!